Sme v Hurgade teraz a máme tu nejakého taxikára, čakáme na kávu tuto v čajovni. Alebo čakáme na barbera, zavolal, tuto sme ešte s taxikárom a chvíľa, ukážem, išiel a vybavil nám, proste zatvorený ešte kaderník, tak vybavil, zavolal mu, že nech príde a do 15 minút príde kaderník, tak čakáme na čaj. Ja som povedal, že nech niečo povie o krajine. Ahoj, to je náš taxikár, taxi driver, Uber driver. And Himes, môže vám niečo povedať o Hurgade? So first of all, Hurgade is beautiful because it's a city of Egypt. Takto dopadnete, keď sa chcete ísť ostrihať v Egypte, v Hurgade. Že miesto strihania toto dostanete na tvár. A máme tu aj Phantom Opery. Prečo máš aj biele vlasy? To vyzerá, že oný Joker. Vyzerám, že viem, čo sa to deje, no tak povedali mi, tu si sadni, tak sedníme. A toto je moje najdlhšie strihanie vlasov v živote. Už sme tu koľko? Už vyššia hodinu, ne? No. Normálne sme išli, tuto sme zastavili taxikára, takto toto nejak vyzerá, hej, taxikára tohto. A on zavolal hen toho, našiel mu číslo na one a že máme sa ísť, že má tu dvoch zákazníkov, že ideme sa ostrihať. Prišli sme, mňa ostrihal, Roman nebol pripravený strihať sa, potom sa rozhodol, že aj on. Zrazu už aj brada sa mi začala robiť a potom nakoniec toto sa robí a to ešte stále neskončilo, takže uvidíme, ako to dopadne. Už sme mali aj také nitkovanie, to, jak by si to nazval, nitkovanie? Že zobral nitku normálne, z ktorou sa vyšíva, ne? A nejak ich prekryžil a začal na mňu trhať chlpy z líca a z uši a prvýkrát som to zažil v živote. Trochu bolestivé, ale zaujímavé. Čo na to hovoríš? No, je to zaujímavé, nič takéto som nezažil ešte. Je to príjemné? Ne. Ale budem vyzerať ako? Úžasne. No, podľa mňa ono to... Hej. Ono to trhá všetky tie one, ktoré nepotrebuješ aj s korienkami, čiže ti tak skoro nezačne raz. A to na tú? Že na tým lícom to najviac boli. Vidíš, že aj obočie máš ostrihané s takýmto výhľadom. Ja už to mám za sebou, pozerajte ho, ma nevie, do čo ide. To je, aby ste vedeli, to je jaskyne studená voda. Úplne v pohode. Úplne v pohode, tá voda má ty kokos 5 stupňov. Dobre. Už je lepšie a stále to pôjde nižšie a nižšie smerom ku kuku. V pohode to je? A tak dá sa, ja. Dobre, ja radšej už nič nehovorím. A nie, v pohode, ja. Počúvaj, v Bratislave 10 sekúnd, 20 sekúnd, kým ti kaderníčka nastaví, že dobrá, studená, vlážna, teplá, sa ťa pýta, že kedy je dobrá a potom ti dá, a tento človek prišiel, mne tam tiež presne takto odpová hlavu a jaskyne studenú vodu proste tak, že ti začne. A ten záver je najlepšie, keď ti povieš, že umy si tvár. A bude si musieť sa umyť a tvár, takže... No a teraz... Hej, a toto je ďalšie kolo, na čo som zvyknutý, že sám si musíš umývať tvár. Good. Ja už to mám za sebou, vraj som omladol o 14 rokov, posúďte sami, neviem. A že som pripravený na ženenie. Už sme tu asi hodinu a pol a mal byť z toho krátke strihanie, nakoniec je z toho brada, maska, nitkovanie, všetko možné. Zabudol spomenúť ten ďalší koniec, že ti podajú toaleťak a musí sa sám utierať toaletným papierom. Jak si to užíváš? Utieranie toaleťákom. Super, môže byť. Práve sa s Romanom dohadujeme a hádame, že akú sumu si vypýtajú za hodinu a pol. Aj masáž hlavy sme dostali, nie? Ja hej. Ja tiež, no. Masku pleťovú, nitkovanie. Niečo od toho 25-30. 25 eur? 30? 20-30. Ja by som povedal, že tak do 10, ale podľa mňa horná hranica je 15. Ak si ešte není zorientovaný. Horná hranica je 15 eur. Pre mňa, smysl. Sám som zvedavý. Bol to dosť obrovský podvod, ale oni skúšajú na začiatok povedať veľkú cenu. A vypýtal si na jedného, že 40 eur. A
Roman, že zľava, on povedal, že dobre, 35. A Roman, že OK. Ja, že čo? Proste nezmysel, hej, aby som nedal viac ako 15 eur. A nemôžem ja potom povedať, že ja ti dám iba 15. Takže nás to stalo 35 eur, čo je šialené. Takže hen tam sme sa strihali a... Aj nás ostrihali. Ostrihali, aj oholili o peniaze. Stalo nás to dokopy teda 70 eur. Akože podľa mňa 15, keby som mu tam hodil, tak by proste dal život za to. No oni popravde tu zarábajú menej ako 300 eur v priemere, hej. Čiže keď si zoberieš, koľko to je, strašne veľa. Ako. Majú tu aj vrány, pozerajte, napriek tomu, že je tu one, teplo. A teraz ideme autom, pozrite, aké cesty tu má. Taxikár nás zaviedol do takých obytných častí. Aby sme videli aj ako žijú ľudia, normálni. Tam napríklad nejaký dedo. Máme sa v centre Hurgady, na nejakej hlavnej ulici, aká to je, netuším. Sheraton Street. Sedíme práve pred McDonaldom. McDonaldom, už asi koľko? 10 minút. Zaplatili sme malý účet, koľko? Asi 30 eur, nie? A objednával pre. Ja viem, koľko stojí McDonald's. Big Tasty na Slovensku stojí 3,50, hej, ja som tam videl, že platíme, máš tú účtenku? Že platíme za nejaký môj Big Tasty, tuším, cez 10 eur tam je na nejaká suma. Tak som zvedavý, ako bude chutiť, o chvíľu to porovnáme. Tu niekto za mňa polieva, neviem čo, nejakú hlinu. My sme tam s taxikárom, ktorý nás tu vozí po celej Hurgade a ten samozrejme využil situáciu, že Roman platí, tak objednal aj pre celú rodinu. Takže takto vyzerá náš McDonald's jedlo v Egypte. Ideme ochutnať tento Big Tasty, ako to vyzerá. Je to moje obľúbené jedlo, tu majú ešte stále ten veľký, u nás už ho zmenšili. Ten sír, no čo ja viem. Není tam ten môj dressing. Do keľu. To mi nebude chutiť, lebo najviac mi chutí vždy ten dressing. Taký oranžový. A teraz tu není. Egyptský Big Tasty. Není tu ten dressing, je to také suché, no. Nič moc neodporúšam. Boli sme nakupovať oblečenie. A schválne som sa opýtal predavača, že koľko stojí to ostrihanie, všetko táto ona pleťová máska, brada. Nechaj dokončiť. On že 100 tých egyptských blbostí, čo je 5 eur. My sme zaplatili 35 eur, lebo Roman hneď vybral peniaze. A potom ja už som nemohol zmluvať, lebo že koko, že teraz ja to mal... Tak som aj ja zaplatil a takto ho hneď pán Božko potrestal. Nikto mu nebránil. Pozrite, ide si umývať zuby a hneď pasta... Z druhou okolnosti som si nový odev zašpinil. No. Hneď pasta na novom mondúre. Pán Božko ťa potrestal za to, že si kamaráta obral 30 eur. Ja som ťa neobral, veď to bola hra, ty si nenastúpil na hru. Ty si bol zjedná a ty si... Ja som chcel, a ty si vyťahol peniaze a som do roku 35 eur. Hey, who do who I look like? Beckham. Why? Am I better football player than Beckham? Yes, yes. Yeah. And what about him? Arjen Robben. Okay. Že vyzeráš ako Arjen Robben, pindel. A tu je náš ukrajinský kamarát. Prvýkrát v živote hral aj tenis. A s týmito sme tu doteraz hrali nohejbal. Tak to vyzerá egyptská diskoteka. 95 chlapkov, 10 žien a aj tu sú nejaké Ukrajinky. Môžem ísť na Ukrajinu. Je polnoc, tu je polícia. A tu neplatí žiadny nočný ruch, pretože máme tu vlastný prehrávač. Tu Ukrajinky, rusky, bielorusky. A my dva Slováci, no. Tu to priamo pred hotelom Golden Beach Resort. Čiže tu sa nerieši nie, že korona, ale ani nočný ruch. A všetci spievajú egyptskú známu pesničku Ja Habibi. Toto je egyptský polnočný burger. Ukáž ho. To je pinčo. Ja si tam nahážem aspoň 20 kečupov, aby to malo aspoň nejakú chuť. Kokos, ešte to jediné, čo tam dal, tak to pokazil, že to spálil. Keď ten hodok bude lepšie, podľa mňa. No.
No, aké sú tam prímesi? Ja iba ono. Šváby. Nič, tak ja idem do toho svojho gurmánskeho zážitku. Toto som ešte nezažil. Pozrite, sama sprcha, normálne sa tam bojím ísť. Záplav, ona je vypnutá. Úplne dole. Á, kurva. A pozrite, to je viaca voda, jak z kanvice. A vypnutá sprcha. A toto to robí samé u seba. No nič, že niekoho zavolal, lebo toto sa mi neľúbi. Pozrite, koľko pári tu je. Na recepcii, lebo že nech si niečo urobia. Bojím sa tam bojiť, počujete tie zvuky? Ty kokos. Pozrite. Jak to sa býva v Egypte. Kámo, a toto, fú, ja cítim to teplo až sem. To je 90 stupňová voda. A je vypnutá. Ešte raz ukúbujem, že to je vypnutý kohútik. Yeah, it's so hot and it switch off. Be careful, yeah? To je moja izba, už prišli tí opráhali. Musím šepkať, lebo je neskoro v noci. Tuto niečo urobili, aj vypli to. Teraz to tam sleduje. Tu vychutnáme len tak raňajky s takýmto výhľadom a pozrite, koľko očí ho sleduje. Pozrite, koľko očí ho sleduje. Kam ideš? Kam ideš? Nie. Ešte som nedojedol. Ďalší. Všetci sú akí tlstí a ešte chcú žrať. Pozrite, akí sú nafúknutí. Vrabci sem vleteli donútra. Tuto na stoličke sú. Vidíte ich, ako lietajú? Tam cez tie balkónové dvere. So what you gonna do? Are you gonna catch them? You gonna catch them? Stojím pred svojím rezortom a čakám na taxík. Toto je môj rezort. Takto toto vyzerá a tam je púšť. Majú tu elektrické turbíny, ktoré vytvárajú elektrinu zrejme pre všetky tieto rezorty v okolí. Takto je prijazdová jazda do rezortu. Tam vždy to kontrolujú na obi dvoch stranách. Taxikárov, ktoré všetky auta, ktoré sem prídu. Tu za mňou sú tiež nejakí policajti. Tento rezort nie je ani jeden z tých drahších, však vidíte v ďalšom videu, ako urobím prehliadku tohto celého rezortu. No, v každom prípade, o chvíľu, keď príde taxikér, ma čaká boj o holý život a ja vám o chvíľu vysvetlím prečo, však aj uvidíte. V Hurgade nie je veľká premávka aut. Za to veľmi slušne to kompenzujú vodiči svojimi katastrofálnymi šoferskými zručnosťami, ktorí často ignorujú akékoľvek pravidlá cestnej premávky. Párkrát mi skutočne šlo s mojimi taxikármi o život. Jeden vošiel na kruhače do protismeru minimálne 50-kou a protiidúce auto len tak zabránilo čelnej havárii. Môj taxikár sa iba smial. Ďalší taxikár prešiel veselo na červenú a keď som sa ho spýtal, či nevadí, že mal červenú, jeho odpoveď bola jednoznačná. This is Africa, my friend. Spýtal som sa taktiež, ako to majú s vodičákmi a autoškolou. Vraj vodičák stojí 100 eur. Stačí na neho iba trojtýždňový kurz. Ale ak zaplatíš 120, tak ti ho dajú rovno na ruku bez absolvovania kurzu. Čo by veľa vysvetľovalo. This is my factory souvenir, papyrus, silver, perfume. I give you my business card, I don't push you to buy, only look. Okay? Okay. Chce sa pozrieť? Že parfémy ti ukáže, tak povedz, no. Rabbana yeslah halak wa rizuk. Perfume. Happy bazaar. So this is your shop, yeah? Yes, sir.
Happy Bazaar. Take a look. Small shop, small price. Big shop, big price. Oh, nice. Nice to meet you. This is Magnet. That's perfume. Pure essence. No alcohol. No alcohol on it. I have 1 million opium. Opium? Perfume, no eat, no smoke. Opium is not good, no? No, perfume, sir. Perfume. Okay. Cool water, Davidov. Yeah? No, your hand. That's cool water, Davidov. Nie je to zle, podľa mňa. Yeah, I have 1 million. Čo? 1 million. Ty si odborník na voňavky. Pakorabane, 1 million dollars. Yes. Čo povedal? 1 million čo? 1 million dollars, Pakorabane. 1 million dollars, Pakorabane. Have a seat, sir. Sit down, my friend. What's your name? Thomas. Khaled. Thomas Cook, bank. Bank? Yeah. Martin. Sit down, Martin. That is 1 million. Ale 1 million čo? 1 million dollars, Pakorabane. Pakorabane. Čo znamená 1 million? Akože názov? A toto nešlo od okolo toho ani, lebo ja to mám doma. Yeah, that's concentrate, no alcohol. Mm-hmm. No alcohol. Pure essence. Vôbec absolútne to není. To ja poznám tú voňavku a... Ne? I have toto also je... for women, you have women, frau. We are single. That's good. No woman, no cry. Yeah. My friend, that's my Egyptian hospitality. What you like to drink? Karkade. No, chai, no. Coffee. No, nedáme si kávu? No, this is no business. I know, but I don't want. What is Karkade? Karkade is good for your heart, good for your blood. And what is it? Is it chai or? Moscow's tea, flower, it's good. You make you strong. Yeah? Yeah, try. Okay. Sugar, no sugar? No sugar. You? No, for me, thanks. No, please. No, thank you. Coffee? No, nothing. Oh, thank you. Dáme si nejakú voňavku? Ja aj, takže rýchlo k tým stratégiám, čo si povedzme. Ich prvá stratégia, nikdy vám nechcú povedať cenu, takže na záver, keď s vami zabijú 15-20 minút a potom máte výčitky svedomia, že si musíte na sebu kúpiť niečo. Ale tie ceny sú veľké, čo to prvá stratégia. This is Filocol. What is this? Filocol, to put it perfume inside. Ah, so it's for women, yeah? Yeah, for women. She uses it like this. And what is this? This one you put it, you know, condom? Okay. And here perfume, the condom fire, uh-huh. Smell all your house. Mm-hmm. Smell very good. Čiže dole dáš ona? Yes. Je voná sviečka. Sviečku a hore dáš ten parfém a že ti svieti celá izba, no? Že svieti, voní. Hey, you have nice shop. Thank I you, like the decoration. Thank you. This is antique. Who is this? Very nice. My father. Your father? Yeah. Wow. He looks like kind of president or something. Thank you. He's died 25 years now. Yeah. Alhamdulillah. Mm. Nice shop, yeah. Thank you. And you have some pyramids here, yeah? Yes, pyramids. Faraón. Čo? Nechceš magnetku? Ty nesi zberateľ? Zberateľ magnetek. Asi pozriem viacero obchodov a potom si kúpim prvom. Okay. You make something here? Yes. Or? Repair? I repair the necklace, I repair watch. Okay, nice. Give me here one. Okay, junction. Okay. And how much cost? Not much, sir. Good price. What does it mean? You sell one like, bottle? You sell one bottle, yeah, or like this bottle? Okay, you put it on inside, yes, then. Yes, inside, and full it in the box. Okay, no, okay. No broke. This is how much? 100 millimeters. Yes. A ktorá je dobrá? Bola niektorá dobrá? That's a strong one. Yeah, it's stronger. Vonia. Hello. Strong. Mm-hmm. This is good one. This is 24 flower together. This cool water, Bakurabam, cool water, Davidov. Yeah.
Davidov. Kulotov. The first. That is the first one. First one. Yeah. Tá jediná asi je taká nejaká, ale ako ja by som nechcel žiadnu asi, ale keď by som už musel, tak asi túto. A za koľko? Ja neviem. How much? Not 25, 20 euros bottle. 20 euros? 20 euros. It's so expensive. That is pure essence, natural. Mm-hmm. No alcohol on it. But I think it's so expensive. Koľko by si za to dal? Not expensive. This is normal price, 40 euros. And this is 100 mm. 100 grams. Ja, že už mi dal toľko voňavok, že neviem, ktoré je ktoré. Hello, a nemám si kam dať. Jasmine. It's for woman. Jasmine. Ja určite nechcem ani jednu. And this is also beautiful. This is ani za 2 eurá? When you go, hello, when you go to make sex, this is Arab night. Okay. Give me your hand. Here one. Here. Čiže keď chceš mať sex, tak vtedy si dáš toto? Uh-huh. Why if you want to have a sex? This one good for you, make you give you more power. Yeah? Yeah. When you go, hello. When you go to first, you put it from this two drop here and douching, shower. Mm-hmm. Wait 20 minutes, then you make good sex. To je jak Viagra, to je jak Viagra, like Viagra. Mm. Yeah? Yeah. This is very good. You take one bottle? For me, no. For you, my friend? I don't need it so much, you know. I know, but this is a small business. You are so kind people. I will make you happy. Two bottle, 35. For two bottle like this. Okay? Thank you. I'm okay, I think. All right, how about one bottle, 15 euros. Okay, 15. I don't wanna. New? 15, not 20, not 30, 15 only. 15 is better, but I don't want. 15 euros, don't push your luck, my friend. Don't push your luck. Za 5 euro by som to možno zobral. 15, dobro. Ja, and I give you, hello, and also one magnet present. Máš magnetku? Ja nechcem, no. He used the perfume, so Tomáš, kúp si parfum. Tomáš, čarka dve. You want some? One sugar, two sugar? One sugar. No sugar. Pohostinnosť egyptská, čo? Tak to dostávať, ale to už som si zvykol, to všade mi dávajú, hey. Tak no. A väčšinou aj minerálku. Yeah, that's mineral water, sir. Yeah. Yeah, mineral water? Yes. Nice, still hot. Okay, friend, 12 euro. One bottle. Don't push your luck. A ktorá je tá, čo sa ti najviac páčila? Tá prvá úplne. Ale ja nechcem. Tá milión? Ne, to bola tá Davidov Cool Water. Cool Water. A to bola posledná, nie? Ne, to bola, potom nám ju ukázala, ale ako prvú nám ju dával. Len už aha. Si to... Strátil, že v tých všetkých... No, I know. OK. I know. 12 euro. Ale ja nechcem, lebo ja používam svoje parfémy, vieš, ja absolútne toto... A Kolkatka? Jak sa to volá? Davidov Cool Water. Cool Water. Davidov okay. Cool Water. No, we just... 12 euro. No. Asking. We are just talking, yeah. We are just talking, yeah. 12 euros. I don't need it, but... All right, 10 euros. God luck. 5. No, believe me, 5 I lose. I swear my Allah. Really. I swear to my Allah, 10 euros you are lucky. 10 euros, cool water, David. But you don't have too much, yeah? I have, sir, I have, don't worry. Let me smell it somewhere. 10 euros you are lucky. Táto sa ti najviac páčilo, voňa, že či mi nedá iné. Áno, ja viem, ja... To bola tá jediná asi, lebo to milión dolár vôbec absolútne nevoňalo. A koľko stojí takéto voňavky, 100 mm? Takože okolo 30 eur. Ale má to 10 je veľa, trošku iná. A tak dobre, povedz, kde ti dá ešte magnet. You are lucky. Máme, kúpim magnetku. You are lucky. Aha, school. Už to aj zabavil. No a čo? Good luck. I'm still didn't say yes. I still didn't say yes. And you sure that one magnet, okay. Vidíš, rozumieť. Brazil. Ale pekné magnetky, že?
táto zlata trebárs, Egypt. Ktorá sa ti najviac páči? Tu máš Tutanchamona. How many magnet? One. One? No two? Two it's more? No, one for you, one for them, okay. Takže dve si môžeš. Okay, one for you, one for them. No problem, because you are good guy. Ktorú chceš zobrať? Jednu máme a zoberiem ja jednu máme. Táto sa ti páči? Hej. Ukáž. A ty? Tieto zlaté sa ti nepáči? Počkaj. Ono táto. Jak, prečo sa ti nepáčia tieto zlaté? No bo to je moc gíčové. Fakt? Toto je také jemné. Pozrite moje dva nechty. This is for love. For love? For love. Isis, uh-huh. Queen Isis. Čo mi väčšinou dohodávajú také ti dobré, vieš, lebo každý si pozerá iba z to, čo máš v očnom kontakte. To sú tie, ktorých sa chcú zbaviť. Napríklad táto, pozri sa, toto by si ani nevšiel. Pyramids. Dobre, ja zoberiem túto, nebudem špekulovať, už tu nechcem ani byť, ty si vyber jednu, ktorú chceš. Ktorú vyber si, už tu nechcem byť. Počkaj, však aj tak tu mám ešte ten čaj, no. Ktorá je lepšia? Á, toto je také. Ja neviem, toto, že Egypto. OK. Good luck, my friend. 8 euro, you said 8? 20. Dio mafia. 10 euro, yeah? Thank you. Thank you. Toto papírus? Jo. Yeah. No? To je prvý papier na svete, ne? Mm-hmm. It's the first paper ever, yeah? Yes. Čiže na tomto písali decka v Egypte pred 2000 rokmi. Yes. Look, my friend. This is tree of the life. Mm-hmm. Strom života. When you put it 2 minutes in the light. Okay. Aha, on to chce na... First of all. Look. Teraz sa bude svietiť, aha. Mm-hmm. Fosfor. Yes. They change the color, they give you other picture. Yeah, nice. This is so nice present for your home, to put it and you make it frame. A jelena tu má, pozri. To nebeha po lesoch náhodou. Yeah. I make a good price. Ne, no, tu to máš, chod si niečo kúpiť. I want you. No. Okay. Can we climb Mikina, huh? We will go, yeah? To check something, yeah? Pozri, udržím ti niečo? Však tu máš si chcel gate, ne? Pozri, koľko vecí tu je. Ja sa v tom nevyznám, to mi musíš ty porať. Yeah, socks and everything. Yeah? Where are the socks? Potrebujem aspoň ponožky, lebo už nemám nič a... Loto. Nakúpil som nejaké spodiare, lebo už mi došli a toľko to by ma stalo asi prania ako tá cena, aj ponožky. Za toto som zaplatil 11 eur, troje gače a štvore ponožky. A šiltovky, pozri, nechceš nejakú takúto šiltovku? Vezmi si. Do you have dark, black, with this? Kde je mirror? To je dobrá, to kľúče lepšie, čo si kúpil predtým. Pozri, koľko Adidas, Puma. Hej. Kasa? Ale nesedí ti podľa mňa, lebo toto... Však ja mám tu voľné ako. Ale dobrá akože farba. Ale dosť ich tu má. Henta horčicová je pekná. Ty ma ináč, mňa má úplne iný vkus. Prečo je tak ďaleko to zrkadlo, henta? Zrkadlo, jo. No ďaleko. Oh, you understand, zrkadlo? Hovorím, no? Že oni vedia, že ja. Áno, to je ďalšia vec, na čo si dávajte pozor. Oni všetci vedia po česku. Lebo všetky bady tu... Táto není zlá. Ale pozri, aké špinavé úplne v rohu zrkadla. Počkaj zase, ej. Tu máš lepšie veci. How much? 100 euro. It's good price? It's good, okay. Deal. 3. Okay, how much? This in euro, this for 5 euro. 5? 5? This is good material. Take your time. Yeah? Can I go here? Yeah. Ah, chceš polo? Ne, nechcem nič. Ty si na tieto značky. Však som, ale však vieš čo, no... Tu sú Adidas.
Škoda, že majú na boku to napísané, že Adidas. Keby to tam nemali, len tam na tom New Yorku mi to nevadí. Tommy Hilfiger. No, zober si tu New York, čo máš na sebe, tá ti aj sedí. Ty kokos, ale táto je nejaká malá. No, no to je... Vidíš, rozumie každé bola, slovo. Henta bola lepšia. Každé slovo rozumie, česky, česky. Tomáš, ty nebudeš nič kupovať? No. Také kriklavé, pozri, aby si svietol na plášť. Ja to mám zašalať, ich vyní For swimming, yes. Okay. Tak dajme tam tých 5 eur a môžeme ísť, čo?